Už po šiestýkrát sa zišli popradskí seniori na tanečno-zábavnom podujatí Senior Party s podtitulom Večne mladý. Centrum sociálnych služieb, ktoré je organizátorom podujatia, pripravilo tanečný program a živú hudbu. Stretnutie seniorov v štýle party sa konalo už po šiestýkrát a ani tentokrát nechybala dobrá nálada a chuť zabaviť sa. Seniori svojou účasťou na takýchto podujatiach potvrdzujú to, že aj napriek tomu, že im pridal život nejaký ten ročík a šediny, stále majú chuť sa zabávať a svoju jeseň života prežívať aktívnym spôsobom. Úvod programu patril zvarencom tanečného štúdia Super. Netrvalo dlho a na parkete si to vyskúšali aj sami seniori. Tanečné kolo zahájil riaditeľ zariadenia sociálnych služieb spolu s predsedničkou denného centra pri tomto zariadení. Je to už teraz šiestý ročník tejto akcie, takže je to taká tradícia. A každý rok otvárate práve vy tanečné kolo? Každý rok, áno, pretože to robí centrum s nami, s denným centrum. Seniori prekypovali elánom a energiou. Na Senior Party sa ich zabavila necelá stovka. Aj to len preto, lebo počet stúpeniek pre jednotlivé denné centrá bol limitovaný. Inak by sa ich nazbieralo ešte o mnoho viac. My sme toľký, koľko nám dali lístkov a boli by sme viacerí, ale nedali nám viacej lístkov. Sa tešíme a myslím si, že už to prvé kolo sme dobre roztančili. V akej zostave prišlo denné centrum Matejovce? Denné centrum Matejovce, ako vždy, vo veľmi silnej, zábavnej a veselej. Bavíte sa? Veľmi dobre. Mali veľký záujem. Aj takí, ktorí už tancovať nedokážu, ale aspoň počujú hudbu, posedia si. Ako sa baví vaše denné centrum? 9 sme prišli, samé ženy. Každá jedna tancuje, spieva, zabávame sa. Nám to stačí tak, ženy, keď tancíme. Do tanca hrala živá hudba kapela Dual Stars, ktorá seniorov raz dva roztancovala. Seniorov dokážu roztancovať ľudové pesničky, pekné valčiky, pekné polky a samozrejme piesne z 80. rokov a 90. rokov. Možno, že lepšie sa bavia než tá mládež. Sme radi, že je živá kapela, lebo to nám pripomína našu mladosť, naše zábavy, ktoré sme niekedy chodili. Treba sa troška aj zabaviť, rozpíliť všetko, hej, aby sme zabudli tie domáce one a troška medzi ľuďami. Tak my straženia, my sme chlapi, my dvaja stačíme na celý stôl. Má nás kto vytancovať, máme tu kamarátov, kamarátky. Veľmi dobre sa bavíme, sme radi, že na nás mesto myslí a že nás takto tu sústredí. Aspoň raz, ale aj dvakrát do roka, pretože aj do Matejoviec chodíme. Okrem poriadnej zábavy sa seniori tešili aj na bohatú tombolu. Máme pre nich pripravený krásnych 50 cien. No chceli by sme aspoň jednu, uvidíme, či sa podarí. Tak zastrajať sa môžeme, no a už to necháme na to šťastie, že či vyhráme alebo nevyhráme. Večne mladí popradskí seniori sa zabávali až do neskorých večerných hodín.